Ahoj, krásný víly, jak se máte? Dobré, a vy? My se máme nádherně, protože jste za náma přišli, jak se jmenujete? Toto je Vikina, či Miška, ja som Simonka a toto je Vikinka. Prišli sme z klubu La Zumba a ideme reprezentovať Zumbu, aby sa prišli aj ostatní zabaviť. Áno, ja. Tak se těšíme, tak pojďte. A pozor, boky, točíme se, teď tohle a teď zatleskám. A ča. Teraz? A teraz? Prameň. Teď se díváme. Ja, akože ocino je sliny, hej? Aha. Toto dávam ja? To bola tá hip-hopová časť, hej? No nie, toto je stále zumba. Aj toto? No jasne. Teraz sa predvádza zase on, že aj on vie tancovať. Ale dobrý. No jasne, ide mu to. Áno. Áno, postupujete. No